Dobrý deň, dneska máme krásnu nedeľu, 28. júl. A tu vám len chcem ukázať, ako zareagovala hruška Williams po takom dosť radikálnom reze. Môžete si to pozrieť v predošlom videu, kde mám o hruškách. Toto je tá menšia, čo bola strihaná ako prvá. Ako na taký špicák som tu len nechal. Pozrite, ako zareagovala hneď. Úplne niečo iné, ako to bolo predtým. Predtým tu tak živorila celkom. Pozrite, aké krásne prírastky tu má. Už tu bol spravený vlastne aj letný rez, ktorý som vykonal túto. Vidíte, toto prerastlo zase. Túto tiež prerastlo. No, takže bude zase čo strihať na jar. Tak len aby ste videli, že netreba sa báť, keď to nerastie, treba to zostrihnúť. A pozrite, čo to spravilo. No, je to krása. Samozrejme, že si ukážeme aj tú druhú hrušku, ktorá bola trošku väčšia. Tá až nebola taká vyničená. Tá až tak neživorila. Takže tam tiež sme spravili taký radikálnejší rez. Keď si to porovnáte tiež s tou prvou, tak tu sme robili rez, toto nám vyšlo hore. Tuto zase to môžeme otvoriť potom na jar. Toto taká klasika. Zase to ide tak hore, ale už to až tak nevadí. Není to až v takom úhle. Tuto tiež vieme sa potom vybočiť ešte trošku von od toho terminálu. Takže niekto tie stromy neotvára takým prevodom. Sú všelijaké teórie. Ja sa snažím to trošku pootvárať, nech to je vzdušnejšie a viacej sa mi to aj tak páči. A že niekto má takú teóriu pri tých hruškách, aj keď rastú hore metlovito, tak pod tou ťahou ovocia ona sa aj tak potom tak prehne. Samozrejme, je dobre tam robiť potom nejakú prebierku plodov, nech sa to neprehne úplne. Nech sa z toho stromu nestane dážnik, lebo tie konáre sa už potom nikdy nenarovnajú. Ale dá sa to tak, no, niekto to tak robí. To je na každom z vás, ako čo kto spraví. Takže vidíme, že obe hrušky zareagovali výborne na ten jarný rez, na ten hĺbší, že dá sa s tým zase pracovať. A snáď už možno aj budúci rok nejakú tú hruštičku tu uvidíme.